Ahojte, toto je druhá časť Bohatá rodina, takže poďme na to. Počkajte, keď sa to nastaví. Ona spí? Ešte stále spí? Však polnoc. Ona ešte len stále spí. Agáta. Jak sa volá? Ona sa volá Mia. Zabudol som. Mia, stávame. Čo je, tati? Však už je ráno. Mal si to skôr povedať. Skôr? Však, lebo teraz. Šalíme. Už neviem rozprávať. Však vieš. Nevieš čo vysloviť, ne? Hej. Ja sa začalo vidieť také toxické. Je to složima. Nemám. Mami sú Vianoce, tak poďme si niečo obliecť. Ja im toto. To je najlepšie na svete. Prosím si vianočné bubble. Počkaj, však ešte nie sú Vianoce. Sa tak teším na Vianoce. Ideme pozerať telku, nie? No, hej. Ja si budem spievať od Ježiška. Nový iPhone. Mami, môžem iPhone? Hej. Díko. Počkaj, čo? iPhone na Ježiška. Nie. Musíš mať Android. Či nie? iPhone? Áno, musíš mať iPhone. Ale Pro. Dobre? Dobrý. Ja to budem mať. Super. Už sa tak na jeho veľmi teším. Či ho dostanem, alebo nedostanem. My sme kúpili Android, ale iPhone. Ale o tom nevie. To budeme rýchlo zabaliť. Aj iPad celá, nie? Ja som ešte iPad. Idem spať. No, keď toto nie je teraz Ježiško, tak my sme Ježiško. Čo? Čo? Neverím vám. No pozri, iPhone 15. Najlepší iPhone 15 na svete. Ale neutekaj tak veľmi rýchlo. Však ešte nemá SIM kartu. Čo? SIM karta? No a nevíš tam. No, pre mojich predstavov jakých zase predstavov? Že to bol môj iPhone. Čo? Mama! Ja som vymýšľala. Ešte raz na mne také urobíš, to ťa pum. Dobrý. Nie. Ťa zavolej. No poď ku nám. Ani náhodou. Však poď ku nám. Chceme sa porozprávať s tebou. No dobre. Pip. No čo?
Nechceš ísť do jakého centra? Napríklad do jakých jedla. Veľmi rada. Ideme. Vieš, dobre. Ale ty si dačo zober normálne. Dobre. Ja si niečo vyberiem také pekné. No toto až moc. Ale ja si vyberiem toto. Bo to je nás. Pekné. Toto si vybrala, dobre, ja beriem tvoje oblečenie. No, dobre. Či ti bude dobre. To je vidno. To je také krátke. Jaké krátke si hovorila? No poďme. Ideme a kartičku. Ja zoberiem svoju kartu. Kedy sa presunieme do nového domu? To ešte nevieme, ale tento je pekný. Áno, pekný. A poďme už, bo sama. No dobre, ale dávaj si pozrieť, tak dobre. Neviem s vami. Neuverím, a pôjdem sama. A teraz idem pekne. Ahoj, si trápni moc. Až to mi nechuť, a potom na poty obslučajú dostať. Platí kartu bohato. Prepačte za ten zvuk, lebo neviem ho počuť. No a teraz len nepočkaj radšej. Prepáčte, že meškám. To nie nič, ale mám tu listok 1 a ja tu mám objednávku. Aha, to si to vyťahnete. No ďakujem. S peňažovkou musí ísť za mojou mamou. Ují. No poď mi pomôcť, mám tu veľa vecí. Dobre. Čo? Toto. A to čo? Prepačte, jak spiem, to ma naučila normálne klasika. No sme tu táto. Čau. Čo si dala v tým robote? Koláč mentolový.
Neviem, ako sa volá. Ešte bubble tea. Bubble tea? Jaké? Jablko. Jablko. Neuverím. Ale fakt. Akože teraz nehrám. Teraz odpovedíte na to. Akože toto budem ja. Neuveríte. Ale toto, keď ste nevideli. Kto má také kúpené, nech chodí, nech ide tam. No toto Solma kúpené, ja ešte to nemám, ale som šťastná proste. Ja niečo mám, keď nemám nič kúpené proste. Chápete? Chápete? No ja nerozumiem proste. Čo? Kto má to? No pozrite. Toto nemá, tak choďte rýchlo a blum blum blum. Je to ako budem používať, keď bude v sérii. To bude. Čo si teraz hovorí? No, ja som youtuberka na živote.